Dobrý deň, dámy a páni. Ako vidíte, opustili sme Košice, vraciame sa z kampane na zber podpisov na založenie strany Občianskej demokrati Slovenska. Za mnou vidíte nádhernú prírodu majestátnych vysokých Tatier. Zdedili sme krásnu krajinu. Je našou povinnosťou túto krajinu uchovať a odozdať ju v lepšom stave nasledujúcim generáciám. Je to súčasť nášho programu, súčasť piliera, ktorý my nazývame zodpovedne riadené a spravované Slovensko. Potrebujeme sa zodpovedne správať k našej krajine, prestať s drancovaním našich lesov, prestať s drancovaním prírodných zdrojov a zabezpečovať taký ekonomický rozvoj, ktorý potrebuje menej surovín, menej energie, ale naopak dá priestor umu našich ľudí a šikovnosti našich rúk. Potrebujeme sa prispôsobiť aj na klimatické zmeny. Nestačí len o zelenej politike rozprávať, ale potrebujeme takú zelenú politiku, ktorá chráni prírodu, chráni zdroje a zároveň tvorí hodnoty, tak aby naši ľudia nestratili prácu. Potrebujeme adoptovať poľnohospodárstvo. Všetko toto a ďalšie veci sú súčasťou nášho programu a budeme sa o ne zasadzovať dlhodobo. Prospech nás, všetkých občanov, lebo sme za zodpovednú politiku, za zodpovedne riadené Slovensko.